1. apríl je dňom, keď si môžeme zažartovať na účet iného. Napríklad v nemeckom Hesensku tisícky ľudí vstali skôr, pretože miestna rozhlasová stanica oznámila, že letný čas sa rozširuje o ďalšiu hodinu. V moskovských rádiách zasa zaznel oznam, že vláda predáva ojazdené Mercedesy po $500. A čo sa Košičania chystajú zajtra vyviesť svojim známym alebo priateľom? Na to sme sa opýtali v uliciach mesta. No teraz máme to tak, jak si Boh hovorí v krvi a budem sa snažiť to urobiť a uvidím, či nám to podarí, či nás neprevedú potom, hej. Nie, že ho nemám rada, ale neviem, nejako to nemám za potreby. Akože mám celkom rada ten svetok, ale neplánujem nikoho nechytať. Takže som o tom ešte nerozmýšľala. Skúsim brata. A už máte aj niečo prichystané? Nie, nemám, ale zatiaľ mi to vyšlo každý rok, takže ja sa nad tým zamyslím. Šéfa možno. Ako? Neviem, čo si musíme vymyslieť s kolegami. Neviem ešte, ale asi hej, keď budem v Tatrách. Nie, že by som ho nemala rada, ale tak uvidíme, možno sestru, možno nie. To som bol u riaditeľa, že ma videli fajčiť na strednej škole a že upratovačko to dosvedčí aj všetci. A tieho sa to asi pol dňa som strávil v riaditeľni, takže akože celkom dobrý joke. Ja som blázon, nebudú oslavovať. Každý ma bude oslavovať, lebo ja som blázon.